Želiezovciach, tak väzenie vám je ako jeden taký pekný internát. Knižnica, psychológovia, psychologičky, zachádzajú sa s väzňami ako v rukavičkách, maznajú sa s týmito chlapíkmi. To je celkom iné, ako to bolo kedysi. Ale je to úplne opačne. Kedy sme sa modlili na cele, tajne, aby nás nepočuli a nekopali do dverí, dneska pozývajú na modlitbu, ktorí sa uráčia a nechajú sa pozvať, tak idú sa pomodliť. Je tu pán kaplán väznice a podobne, postarané o tých ľudí. No, svet sa nás zmenil. My preto pripomíname väznice za komunistického režimu, že dneska žijeme v demokracii. A táto demokracia má aj veľa slabostí a bola zneužitá. A máme aj svoje trápenia a sklamania. Ja nie. Ja sa teším, že žijeme v tomto svete, ktorý je v procese nielen ekonomického zlepšovania sa, ale sa budú zlepšovať aj pomery politické, spoločenské, kultúrne. A je tu sloboda. A keď veriaci ľudia, väčšina tých tzv. Politických väzňov, boli svedkovia viery, zatvorení za názor, za vieru a opozícia komunistickej ateistickej ideológie. Takže keď využijeme túto slobodu a budeme ju vedieť strážiť a dávať pozor, aby nebola zneužitá, nič lepšieho nemáme. My, svedkovia tej veľkej kataklizmy, ktorou sme prešli, sme aj sociálni s utrpením ľudí, ktoré sa deje vo svete. My šomreme, nadávame, osobitne starí ľudia, nespokojní, ale ja osobne som sa ešte nikdy tak dobre nemal, ako sa mám teraz. Ale keď sme skromní a keď sa solidárni, vo svete ešte toľko hladu, toľko nespravodlivosti, vo svete strieľajú ľudí za náboženské presvedčenie, toľko teroru a násilia, vraždy a ničenia hodnôt, tak naša krajina a naše krajiny žijeme v relatívne pokoji. A keď sa hádajú v parlamente, tak iste majú na to dôvod, ale hádajú sa, ale my žijeme ozaj, vďaka Bohu, že žijeme už tých 23 rokov slobodný. Je to veľký pokrok oproti tomu, čo sa to udialo. Ilava je jedna zo 64 väzníc, ktoré boli len na Slovensku. 140 väzníc bývalej Československej republike. A všade bolo špina, zima a chlad. Dneska som pocitil chlad iba v kostole. Všade je teplúčko vo väzniciach a ja som za to, aby aj v našej krajine a v našich srdciach, aby bolo teplo a to, čo sme prežili, aby bolo výstrahou, že musíme vidieť a dávať pozor, aby sa demokracia uchránila, lebo demokracia je veľmi draho zaplatená. Za demokraciu a slobodu osobitne veriaci ľudia zaplatili obrovskú daň. Celý národ bol okradnutý, celý národ bol zotročený. Z väzenia sa odtiaľ to odchádzalo nie na slobodu, ale do širšieho väzenia koncentračného tábora, ktorý bol až po železnú oponu. A my sme pri železnej opone postavili takú veľkú bránu slobody na pamiatku 400 ľudí, ktorí boli pri tej železnej opone zavraždení a zastrelení. Tak na to nesmieme nikdy zabúdať. Ďakujem vám za to, že poznačený tým utrpením osobným, alebo tu boli otcovia týchto našich dám, našich sestier vo väzniciach, celé rodiny sú tým poznačené a celý národ je s týmto stigmatizovaný. Tam máme vysvetlenie, prečo sa deje to, čo sa deje u nás. V susednom Rakúsku sa to tak nedieje, tak aspoň nie tak okato a hrubo. Tak teda za to všetko sme platili veľkú daň a
Ja som presvedčený, že to nie je nadarmo, že aj dneska sú na našich krajinách, českej, slovenskej, čo sme boli posunutí komunistickým terorom, sú milióny ľudí, ktorí si želajú žiť v pokoji, v miery a chcú budovať, ja mám na to slovo, Božie kráľovstvo. To je starý výraz na to, čo v sekularizovanej forme sa usilovali budovať, či už pod Hitlerom, alebo násilím a terorom, alebo pod Stalinom komunisti. Tak som za to, aby sme Božie kráľovstvo budovali tam, kde sme a dávali pozor, boli citliví ku všetkým, ktorí aj dneska prinášajú obete za to, aby v tejto krajine bol poriadok a pokoj. Keď pozriem do televízie, starý človek už inej nemám, len hrať sa so psíkom a mačkou a pozerať do televízie, tak tam mám, každú chvíľu dávajú naši bratia židovskí, čo všetko pretrpeli, nezabúdajú. Od nich sa budeme učiť, aj my sme priniesli obrovské obete oproti komunistickému teroru a my tiež nebudeme zabúdať. Ale naše nezabudnutie je spojené s láskou, bez nenávisti, bez jedu, bez hnevu, pretože to by nám nepomohlo. Iba tým, že odpúšťame, mohli by ste sa otočiť, milá sestra, odpustili sme a nezabúdame. Toto je naša zásada, aby sa násilie a teror nemnožil. Ale dáme pozor, aby sa, dokiaľ budeme žiť, aby sa sloboda, spravodlivosť bola držaná mantinelmi, nič múdrejšieho a lepšieho nemáme, ako našu prastarú kresťanskú múdrosť, morálku, etiku a tradíciu. Ja vám ďakujem za všetko, čo robíte, aby tam, kde ste vy, tam je poriadok, tam sú dobré sesterské a bratské vzťahy, tam je prínos k tomuto, že pacifikujeme ľudí a učíme ich poctivo pracovať, aby sme žili v relatívne miery, pokoji a budeme vyvážať, exportovať skúsenosť, jak si ľudia neustrážia demokraciu, tak po ňu prídu. My sa budeme modliť, starí ľudia, mladí ľudia budú pracovať preto, aby sme žili v miery a budovali ten lepší svet s kresťanskými hodnotami. Ja vás za to ďakujem a želám vám veľa šťavu a Božieho požehnania. Teraz si vypočujeme svedectvo politického väzňa o tom, ako to tu vyzeralo v Ilave v časoch vlády komunistického režimu. Takže poprosím Ivana Pavla Šulca z Bratislavy.